Ešte predtým, než si pozrieš toto video, nezabudni na like, odber, nezabudni na zvonček. Príjemného prezretia. Čaute, vítajte u dnešného nového videa a dneska je tu začiatok kariéry v DLS 2025. Budeme ju začínať. Iba som si ju stiahol a môžeme ísť na to. Môžeme ísť do nej a zrazu nechávam prečo, ale máme tu ruštinu. Teda, neviem. OK. A vítajú nás tu. Náš tým. OK. Náš tým. Tak môj tým nazvem, že OK. FC Gamer Team, alebo dáme Play Team. Áno, presne takto sa bude volať môj kanál už o malú chvíľku. Gameplay. No a už o malú chvíľku môžete vidieť nové logo môjho kanálu na obrazovke. A môžeme ísť na to ďalej. OK. FC Gameplay Team. OK, máme si vybrať, ktorým z týchto budeme. Asi ten, čo je najviac vľavo. Gamer. OK. No, a tuto musíme vybrať špeciálneho hráča, jediného špeciálneho hráča. A tu máme na výber David De Gea, Dani Olmo, David Alaba, Stefan De Vrij, Marcus Thuram, Jonathan David, Luis Diaz, Marcos Llorente alebo Iñaki Williams. Tak môj výber je medzi Diazom alebo Thuramom. A podľa mňa má to byť Marcus Thuram. OK, Marcus Thuram bude náš prvý špeciálny hráč. Takto vyzeráme my. Toto je asi teda náš tým, kapitán týmu Marcus Thuram. No a takto vyzerá nejako teda kariéra. OK, máme 1200 peňazí. A 40. OK. 40 krystálov. No a táto kariéra bude dosť dlhá, pretože veľa častí tejto kariéry bude. A takto práve teraz vyzerá náš tým. Takže tým vôbec nie je najlepší, ale že vôbec, pretože 57 ratingy, 56, no a najväčší má Marcus Thuram teda. On je na všetkých, áno. A ja si ako prvé chcem zmeniť jazyk. English, original. Italiano, Deutsch, Francis, English, OK. Môžeme zobrať toto. A ja si myslím, že sa môžeme vrhnúť na našu prvú hru. No a máme tu aj komentátora, tu je aj nástup obidvoch tímov. No a v tejto hre vidíme, že musíme zbierať medaile. A teraz nás tu budú učiť, áno. Už som mal túto hru, že viem, jak sa hrá. Quendo Thuram. A zatiaľ sme v divízie Akadémia. To je úplne prvá najnižšia divízia, ktorá je najľahšia. A je tu, ak sa nemýlim, divízia a plus ešte 7 divízií, alebo áno, mne sa zdá, že je ich 7 spolu, všetkých, takže Akadémia plus 6. A je tu aj prvý moment, prvý gól, prijela Marcus Thuram, nádherný gól, a Marcus Thuram
otvára naše skóre a tento zápas už je gólový. Tak túto prvú hru nebudem zatiaľ strihať, hej, ale ďalej už budú nastrihané hry. Boiled End. Ale Turem, kapitán nášho týmu, môže ísť dopredu. Táto hra je celkom dobrá, teda oceňujem ju asi tak na 9 z 10, áno. Grafika by tu mohla byť viac lepšia, áno. Ale 9 je podľa mňa dobrá. Ale už sme obrali nášho hráča o loptu Turem. No a určite ste túto hru videli na mojom kanáli už určite párkrát. A takto teda to vyzerá od začiatku. A táto kariéra bude veľmi dlhá. Za tým FC Gameplay Team. A potom jasné, že tento tým môžeme aj zmeniť. Aj logo, jasné, že. Ale Marcus Thuram. Ja si myslím, že zrazu môžeme potom aj zmeniť dresy. Lebo červené dresy nie sú moc dobré teda. A náš kanál bude mať tiež zeleno, čierno, biele farby ako tedy. Lenže zmení sa logo a názov kanálu. Už o pár dní. Ale pozor, Wagwan. Tak v prvých hrách tu budú neznáme mená. Ale toto je kariéra za tým FC Gameplay. A tento tým ja si myslím, že nejako premenujem. Aj tu prvý polčas je za nami. Môžeme ísť na druhý. Ale trošku chcem pozmeniť hráčov, uvidieť ako hrajú všetci. No a keď som začínal v tejto hre, tak poviem vám, že najprv som teda dával brankárov do útoku. Vyzerá to divne, ale brankárov som dával do útoku, lebo boli najlacnejšie. A ja si myslím, že aj tuto to budeme takto robiť. Ale presne ešte neviem, ale uvidíme. Asi skôr, že budeme robiť takisto. Ale pozor, Turem. Quenteno. A určite napíšte do komentárov, ako by sme mohli nazvať náš tým. Ale to bola veľmi slabá strela. A Brandos, brankár nášho supera, môže rozohrávať. Lavička na Turama. No a tu ešte vám ukážem menu, pretože tu sa musí vylepšovať štadión a tak musíme postupovať do ďalších divízií. A je tu druhý gól. Quintero páli do siete bránky supera. Nádherný gól. Je tu už 58. minúta prebehla. A zatiaľ 2-0 pre nás. Tak tento divízia bude veľmi ľahká podľa mňa. A potom, keď budeme postupovať do iných, tak určite budú aj ťažší súperi. No a tretí gól padá do siete súpera. A je to 3-0. Pozor. Dix. Turem. Pozor! Marcus Thuram! Striedanie. Na strane supera. Barigors. Monozinkou. Musíme zase striedať. Ide do útoku Steven. OK, a tuto v rohu môžeme vidieť striedania hore, aby sme nešli furt do menu, tak môžeme vidieť v rohu, ktoré nám ponúka sama hra, ale toto bola šupa od Turama, ktorú prestrelil. A ja si myslím, že tie peniaze, 1200, zatiaľ necháme až v ďalšej časti. Ich vložíme a pozor, je tu akcia, ktorá končí v bránke 4-0 a Steven dáva svoj prvý gól za náš tým. Pozor, je tu Hajlovič pri lopte. Turem. Steven. Ale toto mala byť nahrávka, ale letela mimo brány ani.
Guten. Pozor! Bad Horse. Ale Augusto, Motonikov, Turem. Markus Turem dáva druhý gól pre seba a jeho skóre je druhýkrát otvorené. A Markus Turem zvyšuje na 5-0 už v 90. minúte. Uvidíme, koľko nastaví rozhodca, 3 minúty to bude do daného času a Turem môže ísť na hat-trick. Ale nevyšla prihrávka Markusa Turema, na tomto sa náš prvý zápas končí, ktorý vyhrávame 5-0. Ja si myslím, že zaslúžená výhra, vytešený tréner, teda gamer. Markus Turem, najlepší hráč tohto stretnutia. Môžeme ísť ďalej. Zatiaľ sme prví v tejto tabuľke. Vidíme prvé 16. miesto a náš super, teda na 16. priečke. Top scorer, najlepší strelec je Markus Turem a najlepší asistent je Paul Mahňaky a Markus Turem obsadzuje druhú priečku. Tuto je My Club a to môžeme robiť aj Stadium. Vidíme všetky divízie, Academy Division. Tuto je náš tým Dream FC Stadium, to je 12 000, no a až na 15. Amateur Division, potom 4., 3., 2., 1. divízia, potom Elite Division a Legendary Division, to je najväčšia divízia, kde hrajú také top kluby ako Manchester City, Real Madrid, Barca a iné. A teraz máme 1258 a ja si myslím, že v ďalšej časti až si môžeme zmeniť trička. Zatiaľ budeme v týchto, ale keď vymyslím ešte nejaké meno možno nového klubu, až vtedy budeme meniť logo, team name, skrátku, na čísla, no to asi nie, ale možno zmeníme aj trénera a hlavne náš dres. Ale zatiaľ budeme hrať v tomto a zoberieme aj nejaký príz. Môžeme ísť na nákupný tento a ja si myslím, že môžeme kúpiť aj hráča nejakého 62 RBčko alebo CFK kúpime, centrálny hroťák alebo 67 Martineza. Môžeme dokonca kúpiť dvoch aj. Martineza kúpime, ok. CFko tohto kúpime a možno, že aj asi RBčko tiež kúpime za 210. No a už náš tým je oveľa lepší. Tu vidíme, že môžeme povymieňať hráčov a dopredu dáme CFko. Jasné, že RBčko vypustíme rovno teraz. OK, zatiaľ takto. Kapitán je stále Markus Turem, ale Gabri Martinez môže byť druhým kapitánom týmu. Tu vidíme aj doktorov, Energia, tréneri. A tu vidíme, že vylepšujú rating, no a rovno Martinezovi vylepšili rating. 68 je teraz. Gabri Martinez. No a zase nejaký weekly príz. A môžeme ísť na druhú hru v našej divízii. Ale pripomeniem, že je tu Global Challenge Cup a Bronze Cup. Tiež Bronze Cup sa povyšuje, ak si dobre pamätám, Bronze Cup, Silver Cup, Gold Cup a Brilliant Cup. A jak sa nemýlim, tak v tom Bronze Cupe sú prvé dve a o dve divízie sa to posúva. Áno, podľa divízie je ten cup. A Global Challenge Cup to bude s nami vždycky, pretože tu vidíme napríklad Real Madrid máme v jednej skupine s nami. A tu vidíme, že tu sú zo všetkých krajín sú tu kluby, napríklad Liverpool, Arouca, Paris Saint-Germain, je tu Barcelona, Manchester City, Arsenal, Southampton, Girona, Inter Milan, ja neviem, Atletico Madrid tu je a tu vidíme všetky kluby, Aston Villa, Chelsea, Manchester United, AC Milan napríklad, je tu aj Fulham, Neapol a iné všetky kluby. A tu vidíme, že tu máme až 32 skupiny po 4. To je neuveriteľné číslo. No a
zatiaľ na dneska si myslím, že stačilo, pretože v druhej časti už bude viac hier. A na dneska je to všetko. Dovidenia do počutia v ďalších nových nádherných častiach tejto kariéry. Na dneska je to všetko. Vidíme sa v ďalších nových short streamoch a inom. Dovidenia do počutia v ďalších nových videách. Na dneska je to všetko. Zatiaľ čus.